Čo s Litvou musíme vyhrať. A s ním treba, ale ja prvo očakujem, da nám Slováčka napraví veľkú úslugu. ja viem, že potrebujeme vyhrať, ale dúfam, že nám Slovensko urobí službičku. Možda že nám treba 3 voda. Možno budeme potrebovať. Ili možda 4. Možno budeme potrebovať iba 3, alebo možno 4 body. A v ostalom, kad dojde tá zadnia utakmica, videli ste u našu publiku. A keď príde aj ten posledný zápas, videli ste týchto našich fanúškov. Stadion 100,000 gledalaca u Litváni neće byť dovoľan, da ich príjmi. Keby v Litve bol aj štadión 100,000 divákov kapacitou, myslím si, že aj to by bolo málo. Posle ovog što smo napravili večeras, ne by se smielo desť, da ne odejom na svetskom prvenstvu. Potom to víťazstve, čo sme dneska urobili, myslím si, že je veľmi malá pravdepodobnosť, aby sme nešli na majstrovstvá sveta. Znáte vy, da ja nikad nijednu ekipu nepocienujem. Ja ani jedno mužstvo nikdy nepocienujem. Ozbiljno će se uvoći u svaku utakmicu i proti Lichtensteina, i proti Litvanije, međutim, ubeđenom sam da nas sad niko neće zostati. Aj proti Lichtensteinsku, ani proti Litvu, nechcem ich podceňovať, ale som presvedčený, že pôjdeme ďalej. Rašade. A igrači sutra odlaze u svoje klubove, meni je samo cilj da svi budu zdravi kad dođu ponovo na okupljanje. Najvažnije, nema suspendovani, neće vjerovatno biti ni protiv Lichtensteina, nema razloga, pokušat ćemo dobiti utakmicu bez nekih posljedica za nas, vezano za crvene i žute kartone. Samo mi je važno, kažem, da mi svi igrači budu na okupu, jer mi nemamo puno igrača. Otázka znala, že teraz bude v podstate celý mesiac pauza a čo sa môže udiať počas toho mesiaca? Pán trenér odpovedal, že v podstate pre neho je najdôležitejšie, že teraz hráči idú svojim klubom a dúfa, že sa ani jeden z nich nezraní, lebo to je pre neho momentálne najdôležitejšie. A čo sa týka zápasov priamo s Lichtensteinskou, nie sú im ohrození hráči nejakou kartami, aby boli suspendovaní. Takže v podstate toto je jediná vec, čo ho trápi. Mali už pýtania? Ako nema, selektore, hvala. Hvala vama. Hvala. Da pozdravim sviju prije svega. Što se tiče utakmice, mislim da je prije svega bila izuzetno dobra utakmica. Sa puno šansi, puno lijepih akcija i 3 gola. Čo sa týka zápasu, chcel by som pozdraviť celé obecenstvo tu, čo prišlo. Čo sa týka zápasu, chcel by som povedať, že zápas bol veľmi dobrý podľa mňa. Veľa šancí bolo, a samozrejme aj to korenie tam, čo bolo, takže padli 3 góly. Myslím, da smo pobiedli jednog izuzetno jakog protivnika. Myslím si, že sme vyhrali s veľmi ťažkým súperom. Koji nám je puno problémov večera stvoril, isto kao u Zenici. S ktorým sme mali veľa problémov, podobne ako v Zenici. Međutim, moji momci sú večeras odigrali puno bolje nego što igrali u Zenici. Myslím, da su zaslúženo pobiedli. Ale ja si myslím, že moji hráči odohali oveľa lepší zápas než Zenice a zaslúženie vyhrali. Ja mojim hráčima čestítam na ovoj veľkoj pobiedi. Mojim hráčom chcem pogratulovať na tomto veľkom víťazstve. Zahvaljujem se ovoj divnoj publici večeras, koja je bila naš 12. igrač. Poďakovať sa všetkým fanúškom, ktorí boli náš 12. hráč. Zahvaljujem se svima onima, koji su vjerovali do kraja u ovu reprezentáciu. Poďakovať sa chcem všetkým, ktorí dokonca dôverovali v túto reprezentáciu. A reprezentácii Slováčke želím, da odigra ovako, kako igrala ove 2 utakmice proti Grčke, i ja myslím, da ne mogu izgubiti, a i nama će napraviti veľkú uslugu. A chcel by som popriať reprezentácii Slovenska, aby odohrala takýto zápas, ako odohrali tieto 2 proti nám, proti Grécku, a som presvedčený o tom, že s nimi neprehrajú, keď budú takto hrať. A urobia aj nám dobrú, pre nás urobia veľmi dobrú vec. Službičku, áno. Zvolite pýtania? Poprosím otázky. Selektore, znam da ne volite izdvajati igrača, ali ono što smo svi znali, Izet Hajrović, zaista smo dobili jednog vrhunskog igrača. Pán trener, viem, že nikdy nemenujete hráčov, ale pán hráč Hajrović, myslím si, že sme dostali jedného vynikajúceho hráča. Istina, da je momak odlučil utakmicu, dao je taj odlučiť druhý gól. Samozrejme, že ten hráč rozhodol v podstate ten zápas, ktorý dal druhý gól. My sme sa u njegove kvalitete uvierili prvý dan, kad je došao kod nás na trening.
Mi vieme o jeho kvalitách od prvého dňa, keď prišiel na prvý tréning. Međutim, večeras treba neizdvojiti jednog igrača, nego 14 koji su učestvovali u utakmici i sve ostale koji su bili na klubu. Ale dneska sú za to víťazstvo, dneska majú zásluhu všetci 14 hráči aj ostatní, ktorí boli na lavičke. Čo sa chcem opýtať, rozdiel v tom výkone pre Bosnu Hercegovinu v piatok a dnes, v čom bol rozdiel u utakmici u petak i danas, konkrétno vašej ekipy? Ma ja som imao priliku da gledam našu utakmicu, ovu prvu. Mi smo počeli dobro, igrali jedno pola sata dobro i onda je počela nervoza. Ja som si pozrel ten prvý zápas spätne. Prvých pol hodiny sme hrali veľmi dobre, ale potom prišla nervozita. Moglo nám si isto to večeras desiť. Aj to sa nám presne mohlo stať aj dneska. Jer malo je ličila na utakmicu u Zenici, my smo napadali. Trošku sa podobal tento zápas aj tomu v Zenici. Gubili sme utočenie. Gubili strpljenie. Neboli sme potom veľmi trpezliví. I onda smo počeli da ostavljamo puno prostora kontra napadima Slovačke. Potom sme nehávali strašne veľa priestorov na brejky slovenskej reprezentácie. I tako smo prijemili gól. A tak sme dostali aj ten gól. Međutim, vidio som momci da na polovremenu nisu bili uopšte utučeni, bili su spremni da daju sve o sebe, bili su uvjereni da mogu da preokrene rezultat. Vidio sam polčase na tvara hráčov, že si dôveruju a že veria, že môžu ešte otočiť tento zápas, a to bol veľmi dôležitý fakt. Mislim da su večeras nagrađeni, jer naša reprezentacija ipak, kad vidite, mi smo dali 25 golova, imamo 19 bodova. Myslím si, že dneska bolo to aj vidno, lebo my sme dali počas celej kvalifikácie 25 gólov, máme 19 bodov. Grčka je dala samo 9 gólov, imajú 19 bodov isto. Gréci tiež dali doteraz 9 gólov, ale majú tiež 19 bodov. Ako ima Boga, ja smatram da ga ima, imat ćemo nagradu na kraju. Ak je niekto nad nami, ak existuje, ja si myslím, že je, tak myslím si, že by sme mali dostať to ocenenie práve, že my. No, ja by som sa chcel spýtať, že čo prežíval za toho stavu 0-1, že aké mal emócie, alebo čo v sebe dusil možno? Dobre. Kako sú byla vaša osjećanja od rezultáta 0-1? Slušajte, primili smo gol v najgorem trenutku. Dostali sme gol v najhoršej možnom momente. Došli smo na polovreme sa 1-0 za Slovačku. Polčas bol 1-0 pre Slovensko. Poznavajući njihove igrače i kvalitet njihove igrača, pogotovo Vejica, Hamšika, Šestaka, koji su brzi i tehnički izuzetno jaki. Pri všetkých dôverech, ako som poznaval všetkých slovenských hráčov, Vejica, Šestaka a Hamšika, pri ich rýchlosti? Bojil som sa, da ne prijmu i druhý gól. Mal som samozrejme strach, aby sme nedostali aj ten druhý gól pri tých rýchlosti. I onda by sme bylo gotovo. A potom by bolo všetko pravdepodobne už gotové. Međutim, momci moji večeras nisu odustajali, igrali su do kraja, vjerovali su do kraja da mogu da pobjede i to im se na kraju, to je nagradilo na kraju. Moji hráči vôbec nerezignovali, dôverovali v to svoje víťazstvo a v podstate to bol hlavný zisk pre tie dva body, že vôbec nedali hlavy dole. Ďalej. Ďalšie otázky. Ešte jedna, dobre. Čo to pre neho osobne znamená? Vieme, že bol veľkým hráčom pre históriu Bosny a Hercegoviny. Teraz je tým trénerom, ktorý vás môže doviesť na majstrovstva sveta. Za vás osobno znám, či vy ova pobeda znám, da ste byli kvalitetný igrač sa dopravo selektora. Pa ovo prije svega veľká stvar će biti za našu zemlju prije svega. Preto všetkým toto je veľká vec pre náš štát. My, kod nás ľudí, toliko vole futbal. U nás ľudia strašne majú radi futbal. Ne mogu da zamislim kako je slavlje kod nás sad u Bosni i Hercegovini. Nechcem ani myslieť vôbec, aká je veselica momentálne v Bosne. Ovo im je poklon večeras od nás. Toto im je jeden veľký darček od nás. A što sa mene lično tiče? Čo sa mene lično týka? Svakako da je, ja sam igrao kao igrač dva svjetska prvenstva i sad kao selektor otišao na svjetsko prvenstvo, svakako ostaće zapisano u mojoj karijeri. Ja som ako hráč mal tu možnosť hrať na dvoch svetových šampionátoch a ako odídem ešte ako tréner na svetový šampionát, bude to zapísané veľkých písmen na mojej kariére. Nadám sa, da neće byť zadnie svetsko prvenstvo, ako ešte. Dúfam, že to nebude posledné majstrovstvá sveta.